čím vám pomôžem? Som tu správne? Došiel som k krstu, mám Počkajte tam, idem dole. Poďte so mnou do kancelárie. Ale som si chcel umyť ruky. Čo to máte za vrece v rukách? Veď to je tá Malta, o ktorej sme sa bavili. To sme sa ale zle pochopili, ja som hovoril o dovolenke na Malte. Dobre, tak ja sa vyzujem a môžeme ísť na to. Môžete si tu sadnúť. Ja už som niečo pre vás pozeral. Kto robil tie scény? Strašne krivé ich máte. Pozrite, jak tu beha. Keď nechcete robiť scény, tak poďme do tej dovolenky, no. Aj nejakú zálohu budete potrebovať? Nemusíte sa báť, teraz bude stačiť aj malá záloha. Zálohu? Zálohu mám. Ale ja som myslel finančnú zálohu. Penášky mám. Dúfam, že bude stačiť. Toto asi stačiť nebude. Je aj takto. Ja to tu mám ešte 20 od Zeda. To fakt? No, tak penáze. Dobre, tak ja urobím nejaké ešte pušky, môžeme aj tieto krivé scény obázať, keď chcete ešte. Ale však dobre, no, pobavím sa so šéfkom a možno sa ešte uvidíme.